Berty, hneď potom, ako som zverejnil posledné video, som prišiel o 109 dolárov. Čiže tá investícia do žaby nevyzerala veľmi dobre, ale dnes sa všetko otočilo, vrátilo sa mi to naspäť a dokonca som v pluse. A teraz ti prezradím, prečo som sa rozhodol investovať do žaby. Mám na to dva dôvody. Poprvé, má perfektné logo. Žaba je proste fantastické logo. A po druhé, 20. marec je Medzinárodný deň žiab. Vtedy to len vypukne, Berty, vtedy pôjde cena astronomicky vysoko a natočím ti video, budem to celé dokumentovať, ako Pepecoin zarobí nenormálne.